tomto videu si vysvetlíme tvorenie question tags v čase past simple od slovesa to be. Question tags znamenajú opytovacie prídavné otázky. Používame ich v oznamovacích vetách a stoja na konci vety. Slúžia nám na akési uistenie sa a prekladáme ich ako však alebo áno a vždy ich píšeme s otáznikom. Čo je veľmi dôležité si uvedomiť, že ich tvoríme podľa daného času vo vete. Takže v tomto prípade budeme mať past simple od slovesa to be. A pozrieme sa na to podrobnejšie. Vždy si musíme uvedomiť základnú štruktúru question tags. To je jedno, či už je to v tomto čase, alebo v prítomnom, alebo v budúcom. Vždy, keď budeme mať oznamovaciu vetu kladnú, question tags budú mať zápornú formu. A naopak, ak bude oznamovacia veta záporná, tak bude question tag v kladnej forme. Pozrieme si to teraz na vete so slovesom to be v minulom čase, čiže you were at work yesterday. Ty si bol v práci včera a chceme sa spýtať však. Budeme sa držať tej základnej formulky. Vetu máme v kladnej forme, takže question tag bude v zápore a bude weren't you. Takže v prvej vete sloveso to be je v kladnej forme a question tag je v zápore. No a question tag obsahuje taktiež zámeno a musíme si uvedomiť, že najprv ide sloveso a až potom ide toto zámeno. Keď sa na túto vetu pozrieme, vieme povedať, že question tag v tomto čase určujeme vždy podľa slovesa to be v minulom čase a podľa danej osoby. Poďme sa na to pozrieť podrobnejšie. Pri tvorení question tags past simple od slovesa to be bude platiť základné pravidlo. Sloveso to be bude základ a od neho budeme vytvárať otázku aj zápor v minulom čase. Takže pri tvorení question tags v minulom čase od slovesa to be budeme narábať iba s týmto slovesom. A musíme si teda uvedomiť, ako sme si povedali, ak je veta kladná, sloveso to be v minulom čase bude v zápornej forme. Pri osobách I, he, she, it bude wasn't a pri osobe you, we, they bude weren't. Pozrieme sa teraz v prehľadnej tabulke. Budeme mať kladné vety a k tomu budeme vytvárať question tags. V prvej osobe budeme mať I was right. Mal som pravdu. A chceme povedať však, takže povieme wasn't I. Iba sme dali sloveso to be v minulom čase do záporu. Pri osobe you budeme mať you were at home last night. Ty si bol doma minulú noc. Však? Takže povieme weren't you. Osoba ostáva a jediné, čo robíme, narábame so slovesom to be v minulom čase a v tomto prípade pridávame iba zápor. Taktiež máme he was with his sister. On bol so svojou sestrou. Wasn't he? Pri she máme rovnako was. She was a teacher. Wasn't she? Ona bola učiteľka. Však? Taktiež aj pri osobe it budeme mať was. It was very cold yesterday. Wasn't it? Včera bolo veľmi chladno. Však? Pri množnom čísle pluráli budeme mať we were late. My sme meškali. Weren't we? A pri osobe they máme they were together. Oni boli spolu. Weren't they? Takže keď máme v prvej vete sloveso to be v minulom čase, automaticky aj question tag musí byť v minulom čase, no a ak je prvá veta kladná, question tag bude v zápore. Teraz sa pozrieme na opačný príklad. Budeme mať vetu zápornú. A to bude znamenať, že sloveso to be v question tag bude samozrejme v minulom čase, ale bude v kladnej forme. Takže budeme mať formu was a were. Ukážeme si to opäť na prehľadnej tabulke. Takže teraz budeme dávať prvé vety do záporu. Budeme mať I wasn't right. Nemal som pravdu. Však? Takže bude was I. Nikdy nemôže byť sloveso záporné vo vete aj v question tag. Vždy je to naopak. Pri osobe you budeme mať you weren't at home last night. Were you? Čiže nebol si doma minulú noc. Však? Pri osobe he bude he wasn't with his sister. Was he? Pri osobe she wasn't a teacher. Was she? Iba dávame sloveso to be v minulom čase do kladnej formy. Pri osobe it máme rovnaké. It wasn't very cold yesterday. Was it? Včera nebolo veľmi chladno, však? No a pri množnom čísle máme we weren't late. Were we? A oni, they weren't together. Were they? V týchto vetách sme použili iba zámena, ale môže sa stať, že v prvej vete budeme mať použité napríklad podstatné meno alebo meno osôb,
V tom prípade bude question tag obsahovať stále zámeno. Ako máme v príklade Peter was at home, wasn't he? Čiže nepovieme wasn't Peter, ale question tag obsahuje zámeno. Takže toto sme mali tvorenie question tags v minulom čase od slovesa to be. A my vám ďakujeme za pozornosť.